povolanie žena v domácnosti je asi najrizikovejšie na svete. Až 60% úrazov sa stane doma. Čo sa stalo? Zlatko, čo tu? Ty si sa spálila, čo? Ukáž? Boli to? Ja neviem, či robíš dobre, že na to púšťaš vodu. Čo mám? Počkaj, ja zavolám. Zavolám, vieš, tam. Linka tisňového volania, prosím. Ja by som sa s vami potreboval poradiť. Manželka si spálila ruku pri zelení. Čo máme robiť? Vydržte, prepojím na službu konajúceho lekára. Áno. Dobrý deň, doktorka Sotáková, linka tisňového volania, prosím. Vy by ste mi vraj mali poradiť, čo máme robiť. Manželka si totižto spálila ruku pri žehlaní. Takže došlo k popáleniu. Kde presne má manželka popálenú ruku? Je to iba dlaň, alebo je to chrbát ruky? Má aj popálené prsty? Nie. Nespálila si dlaň, spálila si chrbát ruky. A aká veľká je tá popálenina? Asi tak na pol dlane je to veľké. Teraz si chladí ruku vodou. Mali by ste pokračovať v chladení ruky pod tečúcou vodou. A Dobre. ešte skúste opísať, má aj plusgiere? Pardon, máš plusgiere? Nie. Nie, že nemá ešte. Dobre, v poriadku. Takže budete pokračovať v chladení aspoň tých 10 až 15 minút. Máš si chladiť. Dobre. Áno? Takým stredným prúdom vody, neveľmi silným, neveľmi studenou vodou a tá bolesť postupne ustúpi. Prosím vás, ničím to nenatierajte, dobre? Dobre. Žiadne krémy, žiadne vaječné bielka, žiadne oleje. Stačí to po odstránení, dáme tomu tej prvotnej bolesti, prekryť sterilným obvezom. A prosím vás, keby neskôr boli plusgiere, tak čo potom? Potom musíte ísť na lekárske ošetrenie. Ak nevzniknú, tak môže zostať iba v domácom Jasné. ošetrení. A ešte, keby ju to bolelo, čo potom? Keby mala bolesti, tak určite máte doma nejaký paralén alebo ibuprofen, čiže Dobre, ibalvín. ďakujem. Ten môžete dať proti bolesti a myslím, že by to úplne stačilo. Ďakujem. Dovidenia, do počutia. Počúvaj. Treba chladiť. Takých 10-15 minút treba chladiť. Potom by sme to mali obviazať, takže... A my asi nemáme obed, čo? Nie. Dobre. Skočím do auta, hej? Chlad si to! Dobre. No fajn. Je dobré, že nemáš plusgiere. To znamená, že to môžeme prekryť. Vidíme popáleninu najľahšieho typu, tzv. Povrchovú, s poškodením vrchnej časti kože. Koža je červená, opuchnutá, ale vždy bez plusgierov. Táto popálenina bolí a páli. Dá sa to však zniesť. Najlepšie je chladiť ju tečúcou vodou minimálne 10-15 minút. Popáleninu prekryjeme sterilným obväzom alebo čistou tkaninou, napríklad vreckovkou. Ak je malého rozsahu, zvyčajne nevyžaduje lekárske ošetrenie. Preboha, čo sa ti stalo? Počkaj, donesím vodu, dobre? Vydrž. Hneď som späť, dobre? Pomaličky. Pomaly. Na to aj tu. Zavolám záchranku. Pomôžte jej, prosím. Linka tisňového volania, prosím. Pri telefóne Farkašová, dobrý deň. Prosím vás, pošlite sanitku. Kolegyňa sa obliala horúcou polievkou. Je na tom naozaj veľmi zlé. Ktoré časti tela si obliala? Opíšte ich. Obliala si brucho a nohy. Dobre, v poriadku. Celé nohy, stehna aj predkolenie? Aj stehna, ale len spredu. Na akej adrese sa nachádzate? Gymnázium na Jánošikovej 7. Pošlem rýchlo lekárskú pomoc. Neskladajte, prosím. Poviem vám, čo máte robiť, kým príde lekár. Vytiahnite jej tričko a dajte jej dolu nohavice. Doneste sem studenú vodu v nejakom hrnci. Dobre, teraz ju vylejte na tie popálené miesta, hlavne tie, ktoré sú červené. Kde sú tie čisté obrusy? Prineste sem čisté obrusy. Namočte ich a prikryte ju. Toto je to najlepšie, čo mohli v danej chvíli urobiť. A zakryte ju suchými plachtami. Haló, ste ešte tam? Čo máme ešte urobiť?
Urobili ste všetko, čo bolo potrebné. Ďakujeme vám za spoluprácu. O chvíľočku bude u vás sanitka. Poďte, je v kuchyni. Nepíte tú vodu. Čo sa stalo? Kde ste sa obliali? Vidíme rozsiahlu popáleninu s poškodením hĺbších vrstiev kože v celej hrúdke. Koža je červená, opuchnutá, s pľuzgiermi po celom povrchu a skutočne neznesiteľne páli. Chladenie celého tela je zakázané. Chladíme len jednotlivé časti, v tomto prípade podbrušie a celé dolné končatiny. Chladíme tečúcou vodou, napríklad sprchou až do príchodu sanitky. A ešte jedna veľmi dôležitá vec. Pacientovi nikdy nepodávame tekutiny. Pocit smedu je spôsobený popáleninovým šokom a nie smedom ako tak. No tak toto vyzerá skutočne zaujímavo. Pán si asi neuvedomuje, čo sa môže stať. Ježišmária, čo robíš, veď ti horíš? Pali, pre Boha, rýchlo, haste ho! Pre Boha, Pali, pre Boha. Poprosíte o to vedro, poď ku mne rýchlo. Potrebujeme okamžite zavolať pomoc. Joži, poď sem, zober mobil, zavolaj sanitku, povieš, že máme škaredú popálenú, nech okamžite prídu, dobre? Jasne. Pre Boha, Ježišmária. Vieš čo, rýchlo skoč po lekárničku a po vodu, dobre? Rýchla pomoc je veľmi dôležitá, ale rovnako dôležitá je aj odborná pomoc. Tu si. Dobre, poď prosím ťa, dvihneme. Dobre, musíme. Tak. Máme tu nožnice? Áno, určite. Dobre, vydrž, Pali. Odstrihneme tie časti, ktoré idú, lebo nemôžeme dávať dole veci, ktoré sú prišklené. Pri takýchto vážnych popáleninách je dôležité uhasiť oheň, vyniesť osobu z priestoru, odstrániť odev, ale len ten, ktorý sa dá, a chladíme vodou. Skúsme dať dole tú čiapku. Ide? Tak čo by to nejde? Nie, dobre. Tie vreckovky teraz namočíme a priložíme ich na popálené miesto. Vydrž, Pali, už bude dobre. Je tam taká folia vo vnútri, prosím ťa. Táto? Áno. Bude dobre. Oheň môže byť priateľ aj nepriateľ, ktorý v jediný okamih zmení náš život na katastrofu a bolesť. Popáleniny patria k najťažším úrazom s veľmi dlhou dobou liečenia a preto pri akejkoľvek práci s horľavými látkami si dávajte pozor. Ukázali sme vám, ako sa poskytuje prvá pomoc. A vaša pomoc môže znamenať rozdiel medzi životom a smrťou.